nerobili, aby žili normálne. To je ešte ten lepší prípad. V horšom prípade pozrite sa, koľko je okolo vás každú chvíľu samovrážd. Sociálne samovraždy za posledných 23 rokov. Pozrime sa len na štatistiku. Na území bývalého Československa do roku 2011 zmizlo je nezvestných 80 000 ľudí. To je jedno mesto, ktorí zmizli, o ktorých nikto nevie ani len kam sa podeli. Mnohí z nich sú na uliciach, sú bezdomovci, o ktorých nikto nevie. Mnohí poutekali do zahraničia. Prečo? My nemáme prečo utekať. Utekať majú tie ľudí. Prečo tak málo ľudí sem prišlo? Prečo? Lebo sa boja vyjadriť názor. Nie, veľa ľudí sa bojí. Čo sa boja? Veľa ľudí sa bojí. Veľa ľudí mne osobne povedal som prídite, tam aj tak nikto nepríde. Ale dnes, keď uvidia, že tu ľudia boli, prídu ďalší. To všetko pôjde vo vlnách. Pred 23 rokmi to začínalo ako? Prišlo len možno, koľko tam bolo? 50 ľudí. Keď to začalo, možno ani toľko. Prvé dni. Prídu ďalší. Ja tvrdím, že prídu ďalší, treba každému húčať, kričať do hlavy. Nenechajte sa kopať, neposkávajte tú nohu, ktorá na vás šlape. Nerobte za minimálne mzdy ešte aj menej. Ako sú minimálne mzdy, robia ľudia za minimum. Na dohody za pár halierov nemajú platené nadčasy, kde si u Korejcov ešte musia trpeť telesné tresty. Tak mali tu stáť, mali tu byť. Fuj! Tí ľudia tu mali stáť, čo zarábajú 300 €. Presne tak. Tí tu mali byť. Kde sú? Prečo tu nie sú? V robote! Korejci nepracujú cez sviatok. Korejci, keď je sviatok, nepracujú. Ja som mal dneska Nie sú sviatok. Kašľú na to. Tam, kde ich to nezaujíma. Boja sa aj o tých 300 €, z ktorých nevyžijú, ale oni prídu a potom sa zobudia a potom už bude neskoro. Lebo ak teraz ľudia nevídu do ulic, teraz, už o rok bude neskoro, pretože o rok tento štát kompletne skončí. Áno, mali šancu výjsť a vidíme, Mali šancu teraz. Majú dnes, majú zajtra, majú pozajtra. Ja som tu dneska, keď budem môcť, budem tu aj zajtra. A jednoducho, my sa nedáme, ani Boh nás nezastaví. Môže byť aký chce. No a malá sa nebojí. A je vonku, vidíte? A už je zadlžená. A už je zadlžená. Ona bola zadlžená, ešte v brúšku bola, už vtedy bola zadlžená. Áno, presne tak. Presne tak. Už Lebo je si zadlžená. požičala na diaľnice, aby to mal to A nebojí sa. Ale kde sú tie diaľnice potom? Hlavne, že one, že hovorí sa, že sú. Teraz vybuchovali. Na papieri, takisto ako tie vymyslené peniaze. Nie ani na papieri. Peňaženka, hentých zlodejov. No haló? Tak. Vyjadrite sa, kto chcete, príďte sem a poďte svoj názor, ako sa vám žije. Žijeme ešte, žijeme. Ja už obrem. Ja som už obrám. Ruky do huby! Neštekajte ak psi, aj hryzte. Nebojte sa. Ale koho? Nemáme otvorenie Slováci sú hlúpy národ, pretože Gréci, Španieli, Francúzi sa postavili k tomu inak ako vy. Malo vás tu 800, 1000, je vás tu možno 100. Kašlete na všetko, máte sa dobre, nestresujte hlavne za 300 € a zdochýnajte od zadu. Potom je. Nevejte sa postaviť k problému, ktorý... Každý si môže vybrať. Tí, čo tu dneska neboli, si vybrali. Ak im to vyhovuje, môžu kecať v krčmách, môžu kvákať, kde len chcú, môžu plakať doma pred ženou do vankúša, to môžu. Kľudne. Nech to nám všetci teraz plačú, ako sa majú zle. Ale keď to majú povedať nahlas a zakričať, že ja vás mám plné zuby, ja vám nedám ani cent, tak nie. Ja vám poviem jednu vec. Platiť dane, platiť odvody, všetko musíte. Koľkí pracovali 30-40 rokov a dnes dostanú 300 €.
Na čo tam tie prachy pcháte? Nedajte im ani cent. Nemusíte sa s nimi biť, nemusíte sa s nimi hádať. Jediné, čo musíte urobiť, prestať ich financovať, to je prvá vec. A druhá vec, vysmejte sa im do ksichtu. Normálne sa im vysmejte. Jediné, čomu sa nedá brániť, je smiech. Smiechu sa brániť nedá. Ale my sme tu v tej podstate. Ale je ich málo na to, aby sa stalo niečo významné. Vtedy sme boli všetci Ale robili. ja vám poviem jednu vec. Nebavme sa o tých, čo tu nie sú. Bavme sa o tých, čo tu sú. A ktorí chcú niečo zmeniť. Nebavme sa o tom, čo nechceme. Poďme sa baviť o tom, čo chceme. A čo chceme? Mať sa normálne, mať sa lepšie. A povedzme si jednu vec. Nedáme sa. Nedobre, je nás tu zopár, keď pridajú sa ďalší. Oni sa pridajú, nebojte sa, chodte, ja kade chodím, tady rozprávam už 2 roky. Prídem do obchodu, pokladnička, kým mi vydá, tak dostane prednášku o priamej demokracii. Či chce, alebo nechce, či to chodí. Nie je jedno, že sa niekto povie, a priamo ľudia sú není schopní za seba rozhodovať. Čo by neboli? Vy dobre viete, čo chcete? A pokiaľ vám niekto povie pravdu, ako sa veci majú, vy sa viete rozhodnúť. Vy sa neviete rozhodnúť len vtedy, keď sa nemáte na základe čoho rozhodnúť. Ale rozprávať nestačí, treba konať. Treba robiť. Treba konať vo veci. A robiť. Rozprávať. Však ona, tak rozpráva každého robúca. Jediný spôsob, akým sa dá brániť, je prestať to financovať.